Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka stránke Vakata sa konečne naučíme, ako počítač číta JavaScript. Čaká nás úloha v kapitole Chýbajúca alebo ignorovaná návratová hodnota z funkcie. Čo sa stane, keď zabudneš na príkaz return? V tejto úlohe využijeme aj zápis do konzoly, o tom podrobnejšie až v tejto kapitole. Takže vytvoríme si, deklarujeme najskôr premennú, ktorej hodnotou bude referencia na funkciu. Začneme vytvorením tej funkcie. Tá funkcia, jej definícia začína na riadku 1. Vytvoríme si funkciu výmena, premennú výmena, hodnotou je teda referencia na tú funkciu. Keď deklarujeme premennú, telo funkcie nás nezaujíma, ideme až na riadok 8. Tam vytvoríme premennú, ktorej hodnotou bude referencia na objekt. Vytvoríme si najskôr ten objekt, bude mať vlastnosť left, hodnotou tej vlastnosti bude číslo 5. Druhou vlastnosťou bude vlastnosť vpravo, hodnotou bude primitívna číselná hodnota 10. Môžeme vytvoriť tú premennú i hodnotou bude referencia na ten objekt. Môžeme ísť na riadok 9, to je podobná úloha. Najskôr vytvoríme objekt s rovnakými vlastnosťami, len inými hodnotami. Tu bude hodnota 7 a hodnotou tej druhej vlastnosti bude primitívna číselná hodnota 2. Objekt máme vytvorený, môžeme vytvoriť premennú z. Jej hodnotou je referencia na tento objekt. Ešte nám zostáva vytvoriť jeden objekt s takými istými vlastnosťami, len hodnoty budú teraz trochu iné. Hodnotou bude hodnota premenné i a hodnotou premenné i je referencia na tento objekt. Tak aj tu musí byť referencia na tento objekt. Máme tu ešte vlastnosť vpravo a hodnotou bude referencia na hodnotu tejto premennej, čiže tento objekt. Takže ešte deklarácia premennej a, čo je referencia na tento objekt. Pomaly sa stmieva a pretože nemám svetla, sa musím rozlúčiť s kamerou, ale lekcia samozrejme pokračuje ďalej. Tú kameru aj vypnem, takže malé strpenie a pokračujeme ďalej. Sme na riadku 11. Ideme volať tú funkciu výmena. Musíme si zapamätať, kam sa chceme vrátiť. Chceme sa vrátiť na riadok 11. Vytvoríme si frame. Voláme funkciu, ktorá má parameter x, to bude naša premenná. A hodnotou tohto parametra bude náš argument, čo je z. A z nám ukazuje na tento objekt. Takže referencia na tento objekt a ideme do tela funkcie. Tu máme už spomenuté logovanie do konzoly. Sa to bude trocha líšiť, keby sme chceli do originálnej konzoly v JavaScripte vytlačiť nejaký text, tak by sme tam museli použiť tie úvodzovky tu. Keď chceme niečo vytlačiť do tejto našej konzoly, nejaký text, tak úvodzovky nepoužívame, ale opakujem, v
normálnej konzole sa úvodzovky používajú pri texte. Máme tu ten text, potom si vytvoríme dočasnú premennú, takže ide tu opäť o výmenu. Tu máme ten frame pre našu funkciu, takže dočasná premenná menom temp. A hodnotou bude to, čo je hodnotou tej vlastnosti tej premennej x, ktorá ukazuje na tento objekt, a tu máme left a to je 7. Takže si tam uložíme 7 do tej dočasnej premennej, čiže hodnotu ľavej vlastnosti. Potom si nájdeme premennú x, ukazovateľ na tento objekt, a tu máme vlastnosť left, a túto vlastnosť nastavíme na to, čo nájdeme v tom istom objekte vo vlastnosti vpravo. Takže tu dáme dvojku, primitívne číslo 2. Ideme na riadok 5 a teraz využijeme tú dočasnú hodnotu. Premenná x ukazuje na tento oblek, na tento nie oblek, ale objekt. Ten objekt má vlastnosť pravá. A sem uložíme hodnotu premennej temp, čo je 7. Takže primitívna hodnota 7. A vymenili sme tie hodnoty pre daný objekt. Funkcia nič nevracia a táto funkcia na riadku 11 ani nič neočakáva. Takže môžeme odstrániť ten frame. Ideme na riadok 11, takže vyberieme tú hodnotu z zásobníka volaní a môžeme prejsť na riadok 12. Tu máme opäť volanie funkcie. Výsledok nás nezaujíma, nikde ho neukladáme. Pracujeme s objektmi, tak tá funkcia splní svoj účel aj bez kľúčového slova return. Vždy potrebujeme miesto, kam sa vrátiť. Takže do zásobníka volaní dáme riadok 12. Vytvoríme si opäť dočasný frame, to sa vytvára pri každom volaní funkcie, pri každom volaní funkcie sa vytvára nový frame. A tu vytvoríme premennú x, čo je parameter, a hodnotou bude argument i, a i nám ukazuje na tento objekt. Takže teraz budeme meniť tie hodnoty tých vlastností v tomto objekte. Môžeme sa dať do práce. Najskôr opäť vypíšeme do konzoly ten istý text, že meníme už druhú dvojicu, takže log, a bez úvodzoviek swapping. Opäť si vytvoríme dočasnú premennú, aby sme si uchovali hodnotu, ktorú budeme meniť, to je hodnota toho objektu a jeho vlastnosti left, to je 5. Nastavíme primitívnu číselnú hodnotu 5. Teraz premenná x, čo ukazuje na tento objekt, tu máme vlastnosť ľava, a vymeníme to za hodnotu v tom istom objekte, ale vlastnosť pravú. Takže do ľavej hodnoty, do ľavej vlastnosti vložíme 10. Tá 5 sa nám nestratí, ktorá tam bola, pretože ju máme uložené tu dočasnej premennej. Ideme na riadok 5, premenná x ukazuje na tento objekt, ten objekt má vlastnosť vpravo, a sem vložíme dočasnú hodnotu, čiže 5.
Vymenili sme hodnoty vlastnosti vľavo vpravo aj v druhom objekte. Nemáme tu return, vraciame hodnotu nedefinovanú. Nepotrebujeme už tento frame, tak ho zničím. Zo zásobníka vyberieme číslo 12. Prejdeme na ten riadok a tú hodnotu nedefinovaná zahodíme. Ideme na riadok 13. Opäť si musíme uložiť návratový riadok. Do zásobníka volaní vložíme číslo 13. Vytvoríme si dočasný frame. Voláme funkciu swap. Tam má parameter x, takže prvou premennou bude x. Voláme tú funkciu s hodnotou a, čo je referencia na tento objekt. No a môžeme ísť do tela funkcie. Do tretice napíšeme výmena. Takže log bez úvodzoviek swapping. Vytvoríme si dočasnú premennú. Jej hodnotou bude vlastnosť objektu, na ktorý ukazuje tá premenná x. Je to tento objekt, vlastnosť left je tu. A tá vlastnosť left je v tomto prípade ukazovateľ na tento objekt, na prvý objekt. Takže do temp si dáme referenciu na ten prvý objekt. Teraz premenná x, čo je ukazovateľ na tento objekt, vlastnosť ľava, ukazuje na ten prvý objekt. No ale my chceme tento ukazovateľ zmeniť na ten ukazovateľ, na ktorý ukazuje x a right, čiže na tento objekt. Takže zmeníme referenciu z ukazovateľa na prvý objekt na ukazovateľ na druhý objekt. Ten pôvodný ukazovateľ máme uložený v tejto premennej. Ideme na riadok 5. X, ukazovateľ na objekt, vlastnosť pravá. Tá vlastnosť ukazuje na ten druhý objekt a my tam chceme vložiť ukazovateľ, na ktorý ukazuje táto premenná a táto premenná ukazuje na prvý objekt. Takže zmeníme referenciu na prvý objekt. Týmto sme zmenili referencie. Nie je tu žiadny return. Vraciame nedefinovanú hodnotu. Môžeme zrušiť tento frame. Môžeme prejsť na riadok 13, čiže vyberieme tú hodnotu zo zásobníka volaní. Na riadku 13 sa nikto o return nezaujíma. Pokračujeme riadkom 14 a teraz máme do konzoly vytlačiť to, čo je hodnotou premennej a. To je ukazovateľ na tento objekt. Tam nájdeme vlastnosť left, čo je ukazovateľ na tento objekt. A tu nájdeme vlastnosť right, čo je číslo 7. Takže 7. Riadok 15. Ačko, ukazovateľ na tento objekt, vlastnosť right, čo je ukazovateľ na ten prvý objekt. Vlastnosť left je 10. Takže do konzoly dáme 10. Dúfam, že som to dobre urobil.
Utrpel by som emocionálny šok, keby to tak nebolo. Dokázal som to. Dúfam, že aj vy si môžete povedať spolu so mnou vakata.